Drahí priatelia, znova k nám prichádza vianočný čas, čas sviatkov narodenia nášho Spasiteľa Isusa Krista. Dokonalý Boh sa rozhodol prijať na seba nedokonalé telo. Hlad, smet, chlad, všetko to, čo cítime dennodenne, cítil aj On. Urobil to z lásky k nám, z lásky k svojmu stvorenstvu, ktoré sa mu odvďačilo tým, že nepočulo jeho príkazy v rajskej záhrade. Radujme sa z narodenia Božieho dieťatka a táto radosť nech je pre nás v prvom rade duchovnou radosťou. Vieme dobre, že duch moderných Vianoc je duch materialistický, ale snažme sa, aby tieto veci materiálne, ktoré tiež patria k Vianociam, boli až na nejakom poslednom, predposlednom mieste a v prvom rade, aby v našich srdciach bola láska, radosť, spolupatričnosť s ostatnými blížnymi, aby naozaj to Božie narodenie, ten Boží príchod, tento veľký zázrak sme mohli prežívať s našimi blízkymi, s našimi spoluobčanmi a takto mohli šíriť tú evanjeliovú radosť a nádej po celom svete.